piatok, deň jednoty, slobody a národnej zástavy. Vitajte pri najnovších správach. Dnes sa teda zaznamenáva deň srbskej jednoty, slobody a národnej zástavy a je to spomienka na tento deň v roku 1918, kedy sa začal prielom Solunského frontu. Aj v Starej Pazove sme si uctili tento deň. Členovia kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič a slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka v sprievode, ktorý tvorili predškoláci a žiaci základných a stredných škôl Staropazovskej obce, vyšli spolu na námestie Zorana Dindiča, kde svorne v rámci jedného programu zatancovali a zaspievali niekoľko piesní. Prítomným sa prihovoril aj predseda obce Stará Pazova George Radinovič. Zoskupilo sa tu okolo 400 účastníkov, ktorí na záver spolu otancovali jedno kolo. To je sviatok našej tradícii, rodinnej tradícii, ktorá naozaj pred 250 rokmi prišla na Dolnú zem a tu našla seba, svoje prostredie, žila sa s týmto ľudom, ktorý tu nažil a ešte dodnes necítime potrebu stadiaľto nikde odísť. Toto je naša zástava, ktorú dnes oslavujeme. A prečo mi je taký dojímavý? Lebo obidvaja dedovia, aj môj dedo, moje mami, otec, zahynul na Solunskom fronte. Mirkov deda Červenský isto tiež zahynul na Solunskom fronte. Takže proste cítim, že som naozaj tento dolnozemský Slovák, aj to, ktorý tuto má svoje korene a ktorý tu zostal. Aj v iných častiach Staropazovskej obce si pripomenuli tento deň. V Nových Bánovciach členovia kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič pripravili defile a podvečer bol na Kabláre koncert. Ďalším výsledkom mimoriadne dobrej spolupráce medzi obcou Stará Pazova a nemeckou spoločnosťou MTU je nový projekt Výstavba úplne novej škôlky pre deti Aviončič, teda lietadielko, ktorá je vybudovaná priamo v areáli tejto veľkej spoločnosti. Pri škôlke je aj detské ihrisko. Ide o najmodernejší typ takéhoto zariadenia, kde je kapacita 80 miest. Prednosť majú deti zamestnancov spoločnosti MTU, ale prijímajú aj iné deti zo Staropazov obce. Ako uviedol riaditeľ MTU Srbsko Rainer Becker, škôlka vznikla vďaka výbornej spolupráci s obcou Stará Pazova a chceli takto pomôcť aj svojim zamestnancom, aby si mohli ľahšie zharmonizovať rodinné a pracovné povinnosti a jednak tým, ktorých deti boli doteraz v iných škôlkach na tzv. Čakacom zozname. Prítomným sa prihovoril aj predseda obce Stará Pazova George Radinovič, ktorý vyjadril spokojnosť, že takáto renomovaná spoločnosť pôsobí práve v Staropazovskej obci a pripomenul, že pred niekoľkými rokmi na tejto ploche bolo pole s kukuricou a pšenicou a teraz tu okrem významnej spoločnosti stojí aj škôlka, ktorá bude mať význam pre celú obec. V škôlke s názvom Lietadielko sú najsúčasnejšie moderné priestory a hračky, aj edukačný materiál. Okrem tejto škôlky spoločnosť MTU a obec Stará Pazova už čoskoro zrealizujú veľký projekt výstavbu novej technickej školy v Starej Pazove. Prejdeme na agentúrne správy. Prezident Alexander Vučić sa stretol so špeciálnym vyslancom zväzovej vlády Nemecka pre krajiny Západného Balkánu s Manuelom Saracinom a hovorili spolu o včerajšom dialógu v Bruseli, o situácii v regióne, bilaterálnych vzťahoch s Nemeckom, o európskej ceste Srbska a budúcnosti Západného Balkánu. Vučić povedal aj to, že jednou z tém bolo aj výraznejšie zapojenie relevantných medzinárodných aktérov do deeskalácie situácie na Kosove. Vláda Srbska na včerajšom zasadnutí schválila rozhodnutie o výške minimálnej ceny práce v čase od januára do decembra roku 2024. Podľa toho minimálna cena bez daní a sociálneho poistenia bude zväčšená na 271 dinárov za hodinu práce. Doterajšia minimálna cena za hodinu bola 230 dinárov. Ide teda o 17,8% zvýšenie. Občania, ktorí žijú v nelegálnych objektoch, budú môcť v termíne od dnes ďalších 30 dní podať žiadosť o pripojenie na elektrinu, hriatie, vodu a kanalizáciu, a to prostredníctvom formulára, ktorý je k dispozícii na obecných správach. Vyhláška stanovuje, že prípojky môžu získať len vlastníci domov a bytov a nevzťahuje sa to na komerčné stavby a na investorov, ktorí stavali na čierno a nepripojili stavby na komunálnu infraštruktúru. Pripojenie má dočasný charakter.
Dnes od 15. hodiny platia nové ceny pohonných hmôt. Liter eurodízlu do budúceho piatka bude na čerpacích staniciach stáť 211 dinárov za liter, benzín BMB 95 192 dinárov. Oba druhy paliva oproti minulému týždňu zdraželi. Dízel je teraz drahší o 4 dináre a benzín o 3 dináre za liter. Včera sa v Starej Pazove v klube pre denný pobyt konalo už 116. posedenie spolku pre afirmáciu invalidov Fenix. Hlavnou témou boli tentoraz včely a sloganom Čo včela robí pre človeka a ako jej to človek vracia. Nechýbal tu najstarší aktívny včelár zo Starej Pazovy Živko Gorianovič, jeho žiačka Liliana Bosanac a aj jeho vnuk Danilo Stakič, ktorí sa spolu snažia poukazovať na obrovský význam týchto malých včeličiek. Predsedníčka spolku Fenix Jelica Despotová nazývala včely okrídlenými farmaceutmi, pretože to, čo nám dávajú, je oveľa účinnejšie ako mnohé lieky z lekárne. Včelár Gorianovič hovoril o včelách zaujímavo, vykonávajú mnoho funkcií, sú to architektky, staviteľky, opatrovateľky, spracovateľky, upratovačky a sú precízne organizované. Na Zemi žijú viac ako 60 miliónov rokov a sú citlivé na čistotu prírody. Používanie pesticídov v súčasnosti včelám veľmi škodí. Preto sa Gorianovič rozhodol každý rok zaškoliť do tajov včelárstva 4 mladých včelárov. Stretnutie sa konalo spolu s priateľmi z projektu Strediska sociálnych služieb Môj kútik v meste a o dobrú zábavu sa postaral aj hudobník Jan Čemerský. Slovenské divadlo VHV zo Starej Pazovy dnes vystupuje s predstavením Kováči na Slovensku v meste Púchov, kde sa počas tohto víkendu bude konať Púchovský jarmok. V komédii, ktorá získala druhé miesto na republikovej súťaži ochotníckych divadiel v Kule, tradične hrajú Janko Šarkézy, Igor Piskla, Zdenko Kožík, Marina Bakova a Alexander Bako, avšak kufre si balili v trochu inej zostave. Zmena je v tom, že nám je Kožík na primori, takže Zdenko nebude hrať, budem ja hrať Rusa a miesto mňa bude hrať Michal Domoni Lakatoš, strýka, to je taká menšia postava, takže sme si tak spravili výmenu. Myslím, že všetko bude ako treba. Znovu potom prvú reprízu po Slovensku vrátime na tú starú ekipu. My odchádzame vlastne na 3 dni, to je piatok, sobota, nedeľa, piatok hráme, sobotu je sám jarmok Púchovský a nedeľu už sa vraciame späť. Ešte jedna zaujímavosť zo Slovenska. V Košiciach, v priestoroch Galérie Východoslovenského múzea, do polovice októbra si navštevníci môžu pozrieť výstavu Inzita z Kovačice. Už od júla sú tam vystavené obrazy Pavla Hajka a teraz od septembra pribudli ďalšie diela kovačických maliarov. Východoslovenské múzeum v Košiciach patrí k najstarším a najvýznamnejším múzeám na Slovensku a v minulosti už spolupracovalo s Galériou Babka Kovačica zo Srbska. V rámci otvárania výstavy boli zorganizované aj sprievodné aktivity, kurz inzitnej maľby a krst knihy Slovenské inzitné výtvarné umenie v Srbsku. Dávame do pozornosti najbližšiu akciu dobrovoľného darovania krvi. V nedeľu 17. septembra v Nových Bánovciach sa transfúzne vozidlo bude nachádzať na parkovisku pred základnou školou Nikola Tesla, a to v čase od 9. do 13. hodiny. Z Červeného krížu Stará Pazova apelujú na všetkých zdravých dospelých ľudí, aby pomohli a prišli krv darovať. Rezervy krvi sú veľmi nízke a aktuálne je najkritickejšia krvná skupina A a 0. Futbal a víkend v 6. kole srbskej ligy skupina Vojvodina. Jednota zajtra privíta Kábel z Nového Sadu, Podunavac bude hrať Velemíre a Omladinac v nedeľu privíta klub OFK Bačka. 6. kolo Vojvodinskej ligy skupina Juh. Zajtra Radničky na svojom teréne bude hrať proti mužstvu Hajduk z Bešky, v nedeľu Dunaj privíta jednotu z Rumenky a Jadran pocestuje do Divoša. Sriemska liga, náš Sremac v nedeľu si zmeria sily so Sremcom z Deča. Všetky zápasy začínajú o 16:30. Je tu ešte ženský futbal, 4. kolo 1. ligy Srbska. Pravé dámy zajtra si zahrajú proti družstvu Radničky 2014 z Pirotu. Tento zápas je na pláne o 16:30.
Víkend bude polooblačný s teplotami od 16 do maximálnych 27 až 29 stupňov. Po obidva dni sa budú narovnako striedať aj slnečné lúče, aj mraky. Slabší až mierny vietor zafúka z východu. A ešte zo pár mien na záver. Dnes vo Vojvodine oslavuje meniny Duchoslav a Jolana, zajtra Ľudmila, v nedeľu Drahoslav. Piatkové správy končia, želáme príjemný víkend.